Na rozdiel od ostatných, ja nezvyknem hovoriť pred tým, ako súd vyniesie akýkoľvek právoplatný rozsudok, že či sa niečo stalo alebo nestalo, poprípade, že či to bol trestný čin alebo nebol trestný čin, pretože pokým súd nevyniesie právoplatný rozsudok, tak sa na každého pozerá, že je nevinný. Druhá vec je, že a keď nemáte nejaké veľkohubé vyjadrenia pred vyneseným právoplatným rozsudkom, tak sa nemusíte nikomu ospravedlňovať za to, že ste ho nejakým spôsobom očiernili. Akékoľvek podozrenie sa má určite že preveriť. Akékoľvek, pretože ide o peniaze nás všetkých. Ale pokým bola vypísaná nejaká výzva Bruselom, ktorá bola potom slovenskými orgánmi nejakým spôsobom upravená, alebo respektíve, že tie eurofondy na základe tej výzvy bolo možné čerpať, tak sa treba zamyslieť nad tým, že či my na Slovensku máme legislatívu týkajúcu sa čerpania eurofondov v poriadku. Pretože keď chodím medzi ľudí, tak sa mi väčšinou starostovia sťažujú na to, že nemajú urobenú kanalizáciu a že nie sú na to vytvorené možnosti čerpania eurofondov. Stačí, aby ten kraj mal túto otázku na 80% zvládnutú, ten kraj to má na 80%, ale obec, ktorá je v tom samosprávnom kraji, nemá vôbec nič a všetko ide do riek, nemajú nič. Ale kvôli tomu, že ten kraj má 80% túto otázku v poriadku, tak do toho kraja nebudú otvárané eurofondy. Čiže niekde to hapruje, niečo nie je dobre nastavené a pokým sú naši starostovia kreatívni, pretože chcú priniesť nejaké investície, čo tiež by sa nemalo na eurofondy pozerať, že to nie sú investičné peniaze, ale pokým sú naši starostovia kreatívni, alebo musia byť, aby priniesli do svojich obcí aspoň niečo, tak by sme sa naozaj mali zamyslieť nad tým, že kde tá komunikácia medzi Bruselom a slovenskou stranou väzí. Viete, pretože v zahraničí to funguje takým spôsobom, že oni donesú peniaze, napríklad sa pozrime do Rakúska, alebo Maďari vynikajúco čerpajú. Od tých by sme sa to mali učiť. Čerpajú lepšie ako Poliaci. Čiže oni peniaze do toho členského štátu a už je potom naozaj pre nich je základ, aby tie peniaze boli u nich a potom ich porozdeľujú. No, ja priznávam, že sme v 21. storočí a existujú na Slovensku obce, ktoré nemajú kanalizáciu, tak jednoducho toto by sa malo riešiť a malo by sa to, myslím si, ja osobne som toho názoru, možno, že ostatní nie, ale myslím si, že tieto veci by sa určite mali robiť bez príslušnosti politického trička.